Teraz by som už predala slovo pánovi Kleinovi, takže vítajte a je to vaše. Ďakujem za pozvanie. Ak dovolíte, by som to takto sebe, by som si pozeral a je to niečo. Teraz lepšie to. Takže v prvom rade by som sa chcel poďakovať za pozvanie na túto udalosť, ktorá je v krásnom prostredí. Keď som rozmýšľal, že téma je farba, ja nie som maliar, ale skúsil som trošku tak metaforicky, že svoju prednášku by som chcel koncentrovať do toho projektu, ktorý už vyvíjam zhruba 20 rokov. A rád by som vám predstavil tie prostredia, ktoré ma veľmi ovplyvňovali pri tom návrhu alebo pri riešení. Takže je to v podstate taký trojakord, akoby troch základných pariet. Takže by som vám rád predstavil tú časť, ktorá ma veľmi výrazne ovplyvňovala. Takže možno ísť prvým prostredím pravou farbou, to je časť Jules Verna, Lilian Kala a Wrighta. Tu som pozbíral osmičkové filmy, ktoré som mal ešte z čias, keď som dospíval. Ale toto obdobie bolo pre mňa veľmi určujúce a veľmi zaujímavé, lebo asi vtedy som spoznal kúzlo garáže a kúzlo prostredia, ktoré bolo úplne nezávislé a tvorivé, kde v podstate sme nikým nemuseli diskutovať, nemuseli sme žiadne kompromisy vytvárať a hlavne sme zakúsili pocit anarchie. Že sme v podstate robili vec, ktoré boli v ostrom kontraste s predpisom a v podstate sme to skúšali ako ilegálne všetko projekty. A to prostredie bolo pre mňa veľmi určujúce, že som začal chápať, čo je to tvorba, čo je to vytvárať nové prostredia. A pochopil som vlastne, čo mi je garáž, zaujímavá. A zoznámil som sa vlastne so svojimi ikonami, štyrmi, a vlastne ľudia, ktorí začínali v garáži, ktorí svoje idei opäť začínali bez nejakých väzieb na iné profesie, a boli to úplne autonómne typy myslenia. A z týchto ľudí vlastne vznikli veľmi zaujímavé firmy. Pre mňa bol veľmi určujúci napríklad firma Lockheed a ich slavný aerodynamik Kelly Johnson, ktorý vytvoril veľmi zaujímavú stratégiu Skunkworks, to vlastne prostredia, kde koncentroval najlepšie mozgy, ale nielen inžinierské, ale aj remeselníkov. A zhruba 100-členný tým napríklad vytvoril krásnu SR-77-čku Blackbeard, ktorá vlastne vznikla v priebehu jedného roka. Priestor, ktorý bol totálne uzavretý. A vlastne tieto čítania boli pre mňa nesmierne inšpirujúce aj ako ďalej pokračovať. No potom prišiel 89. rok, ktorý bol pre mňa veľmi určujúci a tiež veľmi prelomový, keďže ten rok znamenal, že sme v podstate mohli robiť to, čo sme chceli. A opäť dva roky som prežíval sladkú anarchiu, kde sme mohli konštruovať lietadlo, a keď sme prišli na letisko, tak sme sa vôbec nebali, že tam príde nejaký úradník a že nás dá zavrieť. No, po 89. som zostal na škole a to je vlastne ďalšie prostredie, ktoré bolo pre mňa veľmi určujúce, a to bolo poznanie a stretnutie s dizajnérmi, ktorí prichádzali z automobilového priemyslu. A to vlastne sú štyri projekty, ktoré boli pre mňa určite štyri automobilky, kde na škole vlastne boli šéf dizajneri jednotlivých, či to bol Chris Bengo, alebo Chris Baer, Nico Vidakovič, alebo Hartmut Varkus. To boli ľudia, ktorými dialógy pre mňa boli fantasticky užitočné na poznanie, ako funguje automobilová firma a ako sa dá vytvoriť dokonalý produkt. Keďže automobilový sektor, z môjho pohľadu, je sektor, ktorý je nesmierne prepracovaný a poznanie tie štruktúry, ako vzniká nový produkt, v tom najprepracovnejšom prostredí bolo nesmierne užitočné. Takže napríklad tie projekty, ktoré sme robili s Volkswagenom aj s BMW, tá hierarchia činností, ktorá vedie k dokonalému produktu, bola fantastická. Vlastne pre mňa to bolo tiež aj istá správa, nakoniec aj pre študentov, ktorí sa tohto zúčastnili, ale musím povedať, že v tomto som sa učil aj ja úplne ako moji študenti, že v 90. roku, keď došli prvýkrát dizajneri z Volkswagenu, tak v podstate sme o dizajne automobilov a o tom, ako vzniká reálny produkt, nevedeli vôbec nič. Ja som vedel toľko isté, čo moji študenti, takže som si teda trošku machroval, že viem viac, nevedel som nič. A tá skúsenosť vianočná bola fantastická. Dnes vieme napríklad, že automobilky
majú izraelské atajlungy organizované výsostným ľuďmi, ktoré majú výkonné vzdelanie. Čo bolo pre mňa prekvapujúce, že tá časť, ktorá kreuje, navrhuje, vytvára istý brand, istú emocionalitu, sú ľudia, ktorí sú profesionáli, ktorí majú najlepšie školenia z tých najlepších európskej a svetových škôl. A tá kooperácia medzi inžinieringom a dizajnom je veľmi jasne prepracovaná. Práve toto poznanie bolo pre mňa veľmi dôležité a určujúce. To sme dobre vymysleli, že? No keď spomeniem napríklad tie témy, ktoré sme riešili pre tieto automobilky, tak oni sú to vôbec nie témy, ktoré sa dotýkajú produkčných automobilov. Napríklad pre BMW sme riešili téma bola socha auto, auto socha. Alebo pre firmu Audi sa rieši dnes projekt svetlo a auto a tak ďalej. Tie témy sú vyslovene experimentálneho charakteru a automobilky vôbec nepotrebujú školy na to, aby im vytvárali dizajn automobilov, ale naopak, aby experimentovali so stránkou vkusu, s formami a tak ďalej. Tento experiment sa snažíme stále na škole udržovať aj projekty, ktoré napríklad beží tento rok. To je taký stručný prehľad to, čo sme, aké poznanie sme mali. To je stručný prehľad tých projektov, ktoré sa riešili. Audi, Nitra Audi, Renault, Ford. No a tu by som sa chcel zastaviť. Posledný projekt, ktorý sme robili za Audi, bola téma, ktorá už aj úzko súvisí s mojím projektom lietajúce auta, je projekt aerodynamika, auto a drevo. Zdanlivo tri nesúvisiace slova, ktoré nemajú žiadnu logickú väzbu, ale pre mňa to bol experiment, ktorý som robil so študentami výpravnej školy, ako reagujú na veľmi proces, ktorý je veľmi racionálny. A že ako pristupuje k tomu študent, ktorý má výpravné vzdelanie, ako k tomu pristupuje študent, ktorý má technické vzdelanie. Aerodynamika je jav, ktorý je veľmi racionálny, ale napriek tomu môže byť veľmi inšpiratívny aj pre dizajnéra. A začali sme tým, že každý študent mal akoby archetyp aerodynamiky, čo je kvapka, a urobil s ním manipulácie, ktoré sú vlastné jeho nejakému zážitku alebo vlastné jeho uvažovaniu. A tieto ďalšie manipulácie sme potom rozvíjali do sveta formy, ktorá už potom vlastne sa približovala ku karosérii automobilu. Toto bolo vlastne ďalšie akoby stupeň spracovania tejto témy, kde tá forma, ktorá začínala v tej kvapke a to manipuláciou, už dostávala kontúry aplikovateľné formy na karosériu. Už tá kompozícia bola využiteľná. A tu vlastne vidíte finál toho oblúku od začiatku až po tvár, ktorý je využiteľný a ktorý už pre inžiniering je inšpiratívny a je schopný ďalšieho spracovania. Opačne k tomu pristupuje inžinier, ktorý vie, čo je to aerodynamika, vie, čo je to prúdenie a vie, povedzme, cez final element metód popísať tlakové prieby a tak ďalej, tú racionálnu zložku, ale keď mu dáte ceruzku do rúk, tak nevie urobiť nič. To znamená, že tá kooperácia medzi výtvarníkom, medzi inžinierom je naprosto potrebná a ešte by som si tam dovolil potvrdiť, že je naprosto potrebná aj kooperácia s voľným umom. To sme si vyskúšali v ďalšom projekte, kde sme zapojili aj sochárov, aj šperkárov, aj sklárov. Bola to jedna fantastická výstava v Ingolštate, v galérii, kde spolu vystavili všetci títo ľudia a Audi tam doniesla najnovší šelkár RS, ktorý tam totálne zapadol medzi tieto artefakty. Bola to pre mňa veľmi prekvapujúca skúsenosť, že ako voľné umenie má vplyv a má vzťah aj formám, ktoré sú výsostne vznikajú takýmto rôznorodným procesom. To je taká ukážka jedného videa, ktorú robil náš veľmi talentovaný študent Bedač, to volal, ktorý je teraz v Kalifornii. To je napríklad je tvorné tým, že študent výtvarník hľadá materiál, ktorý by bol použiteľný v budúcnosti. To znamená, že nereaguje na súčasný materiál, ale provokuje technológiu na to, aby našiel materiál nový, ktorý vlastne všetko existuje. A že táto
stránka významného poznávania sveta je takisto pre nás veľmi užitočná, ale jednak je pre automobilky. Že, to obnážne myslenie, ktorý je schopný výtvarník, veľakrát inžinier nie je schopný, preto je zväzovaný vlastne s realitou. A teraz to bolo pre mňa, keď teda hovoríme o tej mojej skúsenosti zo spolupráci, je tá, že veľakrát, ak by som pristupoval v projektu na základe pozície inžiniera, tak možno by som nevymyslel, alebo by som sa nepustil do veci, ktoré viem, že sa nedajú zrealizovať v danej chvíli. Ale oni sú realizovateľné neskôr. To znamená, že to poznanie, ktoré je na výkladnej škole, pre mňa je veľmi, veľmi dôležité. Takže jedna oblasť je oblasť akoby poznávania experimentu na škole, ktoré je totálne voľné, nezávislé. Druhé, ako druhú farbu by som uviedol projekty, ktoré som realizoval v spolupráci s priemyslom, so slovenským priemyslom a s priemyslom zo zahraničia. A tá skúsenosť bola pre mňa takisto, mi dala veľmi veľa informácií vo vzťahu napríklad k tomu lietajúcemu autu a je to otázka kompromisov. Že dizajner a inžinier vždy musia tvoriť nejaké kompromisy. A úroveň toho kompromisu veľmi ovplyvňuje potom aj samotný ten produkt. A to zlava druhá, tá lokomotíva, ktorá vznikla, kde som musel robiť relatívne veľký kompromis s konštrukciou, ktorá má veľmi ovplyvňuje z hľadiska legislatívy, ale z hľadiska veľmi konzervatívneho prístupu k konštrukcii. Tá lokomotíva, ktorá je nad tým, tá už vznikala bez toho, aby som sa s niekým radil, že som si vlastne ten inžinierský proces urobil celý sám. A tá práca pre mňa potom priniesla ďaleko viacej aj vzrušenia, aj potešenia. Ale tá skúsenosť Slovenska bola veľmi prísna pre mňa, že tie projekty, ktoré vznikali, ktoré možno mohli sa dostať do výroby, jedno, čo nemali, to nemali dobré zadanie. Že tie firmy, ktoré dávali mi zadania, nevedeli vlastne nič, čo chcú robiť. A príklad, vlastne v kontraste k tomu mám spoluprácu so švajčiarskou firmou Mezinu, to je ten bager v strede hore, ten žltý, kde to zadanie bolo naprosto presné, ešte dokonca mi zadali, že aký typ mobilov použili ich zákazníci, ktoré som musel do toho interiéru vniesť. A to je vlastne príklad spolupráce malých tímov, kde to zázemie inžinierské je ďaleko menšie napríklad ako v automobilkách. V automobilkách, čo dizajner si navrhne, tak je šanca, že mu to zrealizujú, lebo tam pracuje okolo 10 000 inžinierov, napríklad je v Wolfsburgu na vývoji. To je to obrovská masa ľudí, ktorí ten výkon, keď si zažiadate, že urobte mi hlasom ovládané stiahovanie, keď tak na ten tým to vie urobiť. V malých firmách to proste je trochu iné. Tam je to zadanie musí byť iné koncipované. A práve tá švajčiarska skúsenosť bola pre mňa veľmi inšpiratívna v tom, že malý tím takisto dokáže urobiť celkom zaujímavý výkon, pokiaľ vie, čo chce robiť. A pokiaľ majú výborné vzdelanie. Tam napríklad v tej firme Mezimu som sa stretol s mladým inžinierom, ktorý absolvoval civilskú techniku, ktorý bol otvorený na diskusiu. Napríklad sme strávili 2 týždne, sme boli zavretí v ateliéri, v Nitre, a kde s ním sme za 2 týždne v podstate urobili celú výkresovú dokumentáciu na prototyp. Vďaka tomu, že ten konštruktor začínal v tej firme ako učeň, jeho vybrali potom na fachovšule a potom na poslední osierskej technike, že bol veľmi talentovaný aj vzdelaný. A dialog s takýmto typom konštruktora bola pre mňa fantastické zistenie, že opäť miera kompromisu môže byť postavená nejako, ale musí veľmi racionálne uchopená a veľmi cez reálne racionálne argumenty pretraktovaná. Tá skúsenosť o projekte švajčiarskom bola pre mňa výborná, keďže sa ich vyrobilo 10 000 tých bagrov a sú stále na trhu veľmi žiadané. A toto som si potom vyskúšal aj v tom projekte trojkolka, ktorú vlastne tuto je vzadu vystavená. Ona má vizualizáciu tam v pravom rohu od spodu. A to bolo vlastne, to som si dal takú tému, že vytvoriť super jednoduché vozidlo, ktoré by bolo vytvorené len na základe tých najjednoduchších technológií, ktoré by boli vyrobiteľné v akékoľvek dielni. Takže ten výsledok môžete vidieť tu. Samozrejme, že ak by to robila firma Audi alebo nejaká iná, určite by to bolo prepracovanejšie. Mohli by používať odstrejky, mohli by používať iné typy materiálov,
Ale to som práve jednalo, že skúsiť to zadanie si zadefinovať ako by to niečo super jednoduché, jednoducho vyrobiteľné, hlavne jednorazné, tým, že by sa zmenil charakter toho produktu, že by sa nehral na niečo veľmi zložité, na čo veľmi jednoduché. Aby ten budúci klient to bral tak v tom používaní, že v mesiacach nepotrebuje byť oklopený nejakými nábytkami v aute. Stačí len jednoduchá funkčnosť, ktorá sa chcem prepliesť z A do B v objekte, ktorý mi dáva nejakú pasívnu bezpečnosť a dáva mi aj možno sedenia a tak ďalej. Takže ten výsledok môžete vidieť aj tam, na, čo sa povozím na nej funkčná. Takže keď to zrekapitulujem, tá druhá skúsenosť, teda tá druhá farba moja, skúsenosť so slovenskými firmami, bola takisto veľmi inšpiratívna, veľmi zaujímavá, ale bola veľmi smutná v tom, že v podstate ten domáci priemysel už neexistuje, čo je veľmi zlé zistenie, ale čo zase dobré zistenie, je to, že sa menia technológie. Že technológie dnes umožňujú zakladať malé týmy, startupy a vlastne dnes aj riešime so študentami takú tému, som dal e-mobilita, kde vlastne by sme mohli sa pokúsiť vytvoriť dokonca prototyp na škole. Takže si myslím, že tá situácia pre mladých ľudí môže byť skres nové technológie celkom zaujímavá a aj malé týmy si myslím dnes môžu ísť do konkurencie s veľkými firmami tým, že si to zadanie budú vedieť upraviť a budú si vedieť vytvárať nový životný štýl, ktorý môže byť úplne iný, ako obklopiť sa len veľmi zložitými výrobkami. No a teda ten posledný, poslednú farbu som si vybral, tú vlastnú akoby voľnú jazdu, teda tú časť, ktorú mám najradšej, kde nemusím s nikým komunikovať, kde nemusím, že zadanie si vytváram ja sám a môžem diskutovať len sám so sebou. Že nikto, a to vám aj ukážem aj v tom procese toho vývoja, kde som mal diskusie s aerodynamikmi, ktorí vlastne ma odhovárali, pretože to nie je možné. A napriek tomu, že to som si to robil sám, tak to bolo možné. Takže ja som začínal takou úvahou, že keď sa chcem dostať z miesta A do miesta B, tak vlastne som tak zostavil, že keď sa chcete pohybovať po vode, tak naša prvotná inšpirácia bola ryba. Bol to objekt, ktorý je vlastný a lode sa veľmi morfologicky podobajú napríklad na ryby. Takisto lietadlá sa veľmi podobajú na vtáky, ale úplne zaujímavé, čo ma úplne šokovalo, že prečo sa nepodobá pohyb po súši na zvieratá. Vôbec tá rotácia, koleso vzniklo úplne iné, že je to veľmi zaujímavý ľudský vynález, ktorý má jednu veľkú nevýhodu, že potrebuje infraštruktúru. Na to, aby sa pohybovali kolesom, tak musíte vytvoriť cestu, čo vôbec nepotrebujete vo vzduchu a vôbec to nepotrebujete urobiť vo vode. Tak preto tá prvotná inšpirácia bola tá, že vytvoriť prostredok dopravný, ktorý by spájal vzduch a zem. A v minimálnej miere zem, aby som potreboval čím menej infraštruktúry. No a potom bola taká úvaha, že ktorú som pred tým spustením vlastne toho celého samotného procesu kreovania, vytvoriť kategórii. Skúsenosti sú také, že keď bol kočiar, ktorý bol akoby pred prototypom nejakej mobilnej štruktúry, keď ľudia vymysleli motor, logicky do toho kočiara dali motor, ale vytvorili automobil, nevytvorili kočiar s motorom. To znamená, je kategória, ktorá je kategória automobilu. To isté sa urobilo motocykl, že motocykl nie je bicykel s pomocným motorom alebo s motorom, ale je kategória motocyklu. To isté si myslím, že lietajúce auto musí byť ako špeciálna kategória. Nemôže to byť hybrid medzi spojím auta a lietadla, lebo tá cesta je veľmi zlá. Tá cesta v podstate vedie k projektom, ktoré vám ukážem neskôr, ktoré boli takto pochopené a neboli úspešné. A ďalšiu, ktorú som mal, určite poznáte La Fontaineovú baj od stretnutí týchto zvierat, ktoré sa chválili, že ja som veľmi dobre plávať. Kačica bola taká, že povedal, že ja viem všetko, že ja viem plávať a potápať sa. Ale keď ju kritizoval orol, ten povedal, no nevieš tak letať ako ja. Takisto je len povedal, nevieš tak behať ako ja. Takisto aj ryba povedal, no ja plávam ďaleko lepšie ako ty. To bola téma o univerzalite, že či je možné vytvoriť prostriedok dopravný, ktorý by v jednom objekte spájal viaceré funkcie. Tak ja som si to vyskúšal a teraz budete vidieť vlastne také moje pokusy
v týchto dvoch základných nejakých líniách ísť, že či je možné urobiť univerzálny prostriedok, alebo prostriedok, ktorý má separátne funkcie a cez transformáciu sa dá dostať jednotlivým funkciám. Takže tá prvá netransformačný princíp je princíp tej kačice. Že na jednom objekte chceme vytvoriť všetko a transformácia je to, že vytvorím aj toho orla, aj tú rybu, aj toho jelenia systémom transformácie. To znamená, že dnes dvoch diskrétnych stavov, diskrétny stav auto a stav lietadlo a cez transformáciu potom vytváram jednotlivé funkčné schémy. Tak som si to otestoval vlastne na týchto dvoch akoby líniách. No možno ešte predtým, to keď som v Montreali ukázal, že vlastne čo povedal Henry Ford, tak bol celkom prekvapený z toho. Skutočne Henry Ford v 40. roku povedal, že kombinácia auta lietadla je aktuálna. A keď povedal Henry Ford, tak si myslím, že to je celkom zaujímavé tvrdenie a je asi potrebné sa trošku nad ním zamysliť. No, pred tým samotným ešte spustením opäť toho procesu navrhovania som si zozbieral vlastne akékoľvek informácie, ktoré sa dotýkajú problémov, keďže dizajner má riešiť a má reflektovať problém konkrétne. To znamená, ja som reflektoval ten problém, že chcem sa dostať z bodu A do bodu B veľmi rýchle, autonómne a ďalej. A prvý problém, ktorý ma inšpiroval, je to, že ste na diaľnici a tieto situácie sme svedkami každý deň a nebude sa to zlepšovať, bude sa to len zhoršovať. A určite každý z vás mal pocit, že preletieť na tie autá a ísť rýchlejšie ďalej. Že to sú situácie, ktoré sú už dnes v centrách neriešiteľné. No, ďalšia vec, ktorá ma zaujala, je otázka statusu auta. Že auto je statusový objekt, či chceme, či nechceme. Že každý sa identifikuje tým autom, ktoré si kúpi a kúpuje sa na základe nejakých emócií, na základe nejakých racionálnych kritérií. A dnes máte úplne jedno, či ste majiteľom Rolls-Royce alebo Fiatu. Proste ste v zápche a vám je to úplne jedno. To znamená, že auto sa dostáva do úplne inej situácie a reflexia, že ako zmeniť tento objekt mobility, myslím, že je veľmi aktuálny. Ďalej, takisto je otázka bezpečnosti. Že keď idete na diaľnici, tak ste atakovaní novým situáciám, ktoré nemusíte už zvládať napríklad. Čo buďte, teda vo vzduchu nie je. Tam ste odkazané sám na seba. To riziko, že do vás niekto pálí z práva z hlava, je minimalizované a za prispenia nové technológie v podstate je eliminované. Takisto, ak hovoríme o leteckej doprave, tá takisto má vážny problém, je to otázka bezpečnosti. Že sme schopní prepravať veľké množstva cestujúcich, ale na čo sa zabudlo, je to, že skutočne bezpečnosť nebude už lepšia, ako bola. To znamená, že tie rituály, ktoré dnes máme na letisku, tie sa budú podobne len zosilňovať, vôbec nebudú ísť tou cestou, ako boli v 60. rokoch, keď cestovať lietadlom bola, mala nádych romantiky, mala nádych kvalitného cestovania, že vlastne to bol zážitok. Alebo iným slovom, keď si pozerám staré filmy, že chodili rodiny sa obedovať na letisko a sa pozerali na odletajúce aeroplány. Že to dnes takú situáciu asi už by asi nikto nerobil. Ale objem neustále ide hore, prepravených ľudí a cesta vzduchom sa stáva ďaleko bezpečnejšia z hľadiska produktu a z hľadiska aj filozofie, systémy, ktoré vás sú schopné dopraviť z A do B. No a čo je zaujímavé, že zemský povrch tvorí nejaké percento, ale z povrchu Zeme zhruba 3% patria infraštruktúre, teda cestám. A myslím si, že to percento nebude už vyššie. Ako ľudia potrebujú jesť a Zem je kapitál, ktorý nám nikto nedá, ktorý vlastne to máme hodnotu, z ktorého treba narábať trochu ináč. A si myslím, že riešiť, alebo že tá inšpirácia krajinami, kde nie je infraštruktúra a zabezpečiť mobilitu je potrebné, takýto prostredok možno by bol zaujímavý práve pre tieto krajiny. Ako príklad vám uvediem Turecko, zdanlivo krajina, ktorá je málo rozvinutá, ale priemysel tam začína bežať.
nie sú tam postavené diaľnice, napríklad obrovský boom ultralety lietadiel práve v Turecku teraz. To sa očakáva v Číne, ktorá bude 2016 liberalizovať vzdušný priestor pre General Aviation. To znamená, že do výšky 2500 metrov budete môcť slobodne lietať za chvíľu. Na tak obrovskom priestore ako je Čína. To isté sa očakáva aj v Rusku. To je taká konkrétna ukážka letového priestoru, že čo málo ľudí si uvedomuje, že dnes priestor v rámci Schengenu, teda v rámci Európy, je totálne otvorený. Že keď chcem letieť, povedzme, z Bratislavy, z Nitry, hoci kde v Európe, tak byrokracia je na prekvapenie úplne na nízkej úrovni, že v podstate musím nič vyplňať, môžem letieť, sadnúť Európu, môžem letieť. Vo výške 300 metrov môžem bez akékoľvek závažného podávania letových plánov, môžem v podstate odštartovať a sú už dohody medzi krajinami ako povedzme Slovensko, Čechy, Rakúsko, Nemecko, Polsko, kde môžete letieť totálne bez akejkoľvek informácie. Sadnete do aeroplána, v 300 metroch môžete letieť z A do B. A to kúzlo cestovania je potom veľmi rýchle, že keď porovnáte, že zhruba Braunschweigu, kde lietam dosť často, tak to trvá zhruba 2 hodiny. Auto na to trvá strašne veľa. No potom som si urobil takú rešerš, ešte teda dávno, že ako je svet na tom vstávaní týchto dopravných prostriedkov, ktoré sú hybridné, ktoré vlastne spájajú auto a lietadlo. Tá idea nakoniec nie je nová, ona vznikla v 1916. Glenn Curtis mal už patentované spojenie klasického auta, klasického lietadla, ale vývoj ide ďalej dopredu. V Lamohore je to Tellercraft, to je vlastne človek, ktorý som stretol v Montreale, ktorý to robí už asi 50 rokov, starý pán. A ten spojil auto a lietadlo. Obrovskou nevýhodou toho je, že musíte to montovať celé, to len trvá asi hodinu a pol na letisku. Takže to kúzlo rýchlo cestovania stratíte vlastne to montážou. Vľavo dole je to Moller. Ten využíva vertikálny princíp ako je vrtuľník, ale výkon na to, aby sa zdvihol, potrebuje okolo 500 koní. Čiže obrovský výkon na dnešnej dobe, kde rátate každý liter benzínu, tá cesta podľa mňa je úplne slepá. Tak náš najväčší konkurent je právo hore, to je projekt, ktorý vznikol na MIT ako doktorantský projekt, ktorý bol aj zalietaný. Avšak, teda ak by som mal robiť nejakú analýzu, čo sme si robili, ten systém transformácie krídla je podľa mňa veľmi nevhodný. Aj sami konštatovali, že príbočné vetro je to totálne nestabilné. Takisto aj forma je veľmi technicistná a to bol vlastne, keď som hovoril o tom, o tej skúsenosti s autovým priemyslom, to bola prvá vec, ktorú som sa snažil integrovať a to, ten imperatív riešenia, ktoré estetické, ktoré vytvára nejakú emóciu, bolo dominantné u mňa. Takže to zrejme nebolo používané v tomto projekte Terrafugia. Potom dole posledný projekt, ktorý robí takisto jedna americká firma. S týmto firmami sme sa stretli v Montreale, kde sme vlastne debatovali o tej budúcnosti. A tie moje riešenia by som teraz vlastne vám predstavil. No možno ešte, tie riešenia vychádzajú aj z takýchto ešte ďalších aspektov, že lietadlo ako objekt vôbec nie je drahé. Lietadlo dnes môžete kúpiť zhruba od 60 tisíc eur alebo 30 tisíc eur podľa typu a môžete bez problému, to je cena auta. Ale čo je veľmi náročné a drahé, je to, že musíte mať údržbu, ktorá je úplne špeciálna. Že letecký motor vyžaduje, že musíte platiť mechanika, ktorý má na to certifikát, ktorý je nesmierne drahý. A ďalej musíte mať hangár, alebo byť členom nejakého klubu, kde zase platíte. A keď to všetko sčítate dokopy, aj poistku a tak ďalej, tak u vás vyjde prevádzka lietadla veľmi drahá, ktorá je neporovnateľná s jeho nákupnou cenou. Tak tá letová hodina potom je v rádoch 100 eur. A to bol vlastne takisto ten zdroj, že som sa to snažil všetko toto odstrániť a chcem použiť vlastne inú techniku, ktorá vychádza z automového priemyslu, ktorá je v podstate už dnes ďaleko dokonalejšia ako letecká. Na ďalší taký aspekt, ktorý som do toho integroval, je problém technológií a prístup k novým technológiám. Že karbon, určite mnohí z vás si ešte pamätajú, že karbon ešte dnes stále máme na mysli, že F1 a najmodernejšie auto, ale to vôbec nie je pravda. Karbon je materiál, ktorý si môžete kúpiť bežne v obchode, môžete si pracovať v malej garáži napríklad. A urobíte produkt, ktorý je takisto kvalitný ako tie najmodernejšie týmy. Ešte pred 10 rokmi bolo embargo napríklad na karbon, že
keď som kupoval si karmu, tak som musel písať tomu predajcu, že na čo to budem používať napríklad. To bolo pred 10 rokmi. A ten prístup je potom aj viditeľný v tých produktoch. Naľavo hore, tá kategória ultralahkého lietania, keď sa začínalo toto lietanie, tak keď ľudia mali dispozície len ocelové trúbky a bežné materiály, tak vytvorili takéto prístroje, ktoré boli v podstate tak trošku aj na smiech. Ja si pamätám vo ktorý záfene, keď som sa prvýkrát zúčastnil výstavy amatérských lietadiel, alebo teda tej kategórie LSA, tak toto bolo kopu tímov z celej Európy, ktorí sa vytešovali, tam s rodinami sídlili a sa vytešovali, že si robili nejaké dopravné prostriedky nové. Ale za 5 rokov sa to radikálne zmenilo, že tie týmy, ktoré to mali pre radosť, pomaly odumreli a vznikli z toho silné týmy, ktoré dnes sú veľmi lídrami vo výrobe lietadiel. A paradoxne v tomto je silné Slovensko. Že to by nikto nečakal, že Slovensko má 5 firiem napríklad leteckých, čo aj viete. A firma, povedzme Aerospol v Prievidzi, je lídrom v Európe. Že vyrába najmodernejší aeroplán, ktorý je v Lavorovu, ktorý dnes je absolútne tým etalónom najvyššej kvality. Takisto ten typ, ktorý je vpravo, dolu, ten typ, ktorý vyrába sedlická firma, ktorý má svetový rekord v rýchlosti napríklad. 300 km to lieta so stupňovým motorom. A to bolo aj vďaka tomu, že použili a mali prístup k týmto novým technológiám. Že výpočet je dnes ďaleko jednoduchý. Na to, aby sa vám niekto spočítal aeroplán, stačí, keď máte kontakt na niekedy riešiteľský tým, ktorý je veľa. Ktorý môžete cez internet komunikovať a ktorý vlastne vám dajú základné informácie. Na to, aby si mohli v tej amatérskej akoby polohe postaviť úplne super kvalitný produkt, ktorý je konkurencieschopný. To prvé by bolo možné. Keď zoberiete povedzme Cessnu a Piper, ktorí sú klasickí výrobcovia, kde robili týmy inžinierov, podobne tak, ako to bolo v atomovom priemysle, že veľké týmy, ktoré vznikali rokmi, mali svoju štruktúru presne jasnú, ale mali aj svoju zotrvačnosť. A to dnes sa radikálne mení, že tie malé týmy sú im dýchajú na krbát. No radikálne sa potom mení aj prístroje vybavenie. Že keď pozriete vľavo ten obrazok, aj vpravo hore, to je klasika, ktorá bola drahá, ktorá bola veľmi nebezpečná. To ľavé, to je vlastne, na tom som letal ešte pred 15 rokmi, to je úplne z čas Exipériho. To posledné zhodite sa, je veľmi konzervatívne. A dnes situácia s GPS-kami a s ostatnými modulmi leteckými vám dá tú možnosť, že letíte veľmi bezpečne, bez skúseností. Že nemusíte mať žiadnu skúsenosť, stačí vám 20 hodín nalietať a máte šancu, že sa nezabijete. Keďže máte výbornú informáciu o počasí, máte výbornú informáciu o vašej polohe, čo prv robilo 90% problémov v letectve, že ľudia sa zabíjali, že zablúdili, nevedeli, kde sú, alebo sa dostali do zlého počasa, nezvládli pilotáž. A to dnes útorok letectvo, ktoré je vybavené takouto technikou, bez problémov zvládajú. Takže ten trend pôjde na obrázku vpravo, určite cestou integrácie tejto akoby indikácie vašej polohy, vašich výkonov na úplne inej úrovni. A hlavne, že je to prístup na vlastne, že keď zoberiete, tá avionika, ktorá je v pravom hornom obrázku, tá stála, keď ste chceli letiť za každé počasie, zhruba 1 000 000 korún. Vás vyšlo vybavenie. Dnes je to v ráde 1 000 eur. Môžete letiť veľmi bezpečne. A toto vlastne vyzerá taká indikácia letu dnes. Že máte pomyslené bránky, pomyslené cesty, vlastne v ktorom letíte ako počítačovou hrou a letíte veľmi bezpečne. Dokonca vám to dáva informáciu, že kde by ste mali kolíziu s terénom. A to už fakt, ako človek musí byť samovrak, aby v takéto situácii urobil nejakú kolíziu. Alebo musí byť zlepný. Potom ďalšia situácia, alebo ďalší taký impuls je v pohodlných sústavách, čo pre dizajnera je takisto dôležité, že tie staré motory, ktoré boli Lycomingy americké, sú dávno preč, ktoré mali spotrebu zhruba 40 litrov na hodinu letu. Dnes motory, ktoré sú, ktoré majú základ automobilovej výroby, čo to Mercedes alebo Honda, majú spotrebu okolo 8 litrov. Pritom istom aj ešte väčšom výkone. To je absolútne úplne iný princíp používania pohonnej sústavy. No potom na základe toho poznania toho reálneho stavu, ktorý bol, tak som si vytýčil headliny, ktoré prvý bol autonómia dopravy.
To znamená, aby si mohli ísť z miesta A do miesta B bez toho, aby ste spájali viaceré typy dopravných prostriedkov. Budete napriamo v integrovanom jednom systéme, ktorý vás prepraví. Integrácia modernej technológie, to sú tie obrázky predtým. To znamená, že tá je už možná a je realizovateľná bez toho, aby ste mali za sebou nejaké obrovské týmy výskumné. To sú už veci, ktoré môžete z subdodávateľov si urobiť konfiguráciu, akúkoľvek chcete. My sme dnes na projekte Trojke, ktorú vlastne končíme teraz. Máme z Garminu najmodernejšiu technológiu, ktorá dokonca umožňuje mať autopilota, že kde vlastne môžete delegovať výkon letu automatu. Čo je úplne iná poloha, ktorá začína pomaly prichádzať. Taká je autonómnosť auta, bude autonómnosť lietadla. Prístup k novým technológiám. Okrem uhlíku je prístup celej škále ďalších technológií, ktoré radikálne menia prístup. A že opäť dáva to veľký priestor malým tímom. A to, že sa stáva čiže v oblasti zvárania, v oblasti obrábania materiálu a tak ďalej, si vlastne dnes môžete vytvoriť veľmi kvalitné veci len na základe kooperácií. Dynamický dizajn je to, čo som hovoril, že vlastne chcem vytvoriť formu, ktorá je atraktívna, ktorá je blízka športovému automobilu, alebo forme, ktorá je medzi autom a lietadlom, ale je to v zmysle aj špeciálnej kategórie. Komfort je to, čo v lietadlách postupne sa dostáva teraz do popredia. Ak si pozriete nový typ Cirrus alebo novú Cessnu, ktorý už robia interiér, napríklad dizajneri z BMW robili teraz najnovšie, alebo Icon projekt, kde to, čo bolo veľmi spartianské, bolo kedy v lietadlách, dneska sa dostáva do popredia a dizajneri tam už začínajú mať svoj priestor a to sa bude len akcelerovať. Integrácia technológie z autonómneho priemyslu, to myslím, že nastane takisto ten prienik z automobilov a z motorových automobilov bude aj do oblasti malého letectva. To nakoniec už aj je teraz v oblasti. Mercedes napríklad vyprodukoval letecký motor diesel, ktorý je použitý napríklad v Diamonde a v najmodernejších lietadlách súčasno. Ten priestor a nová politika nad Európou je takisto nesmierne priazne naklonená, že ten užívateľ sa stane k dispozícii obrovský priestor európsky, ktorý je obrovský. Že vlastne vy môžete zhruba letieť zo Slovenska do Španielska, bez toho by ste veľmi niekomu niečo ohlasili. To je úplne nový impuls, ktorý ešte je málo využívaný z môjho pohľadu pre malé letectvo. No, to je tá história. A nová legislatíva, no to sa teraz pripravuje v rámci ultraľahkých lietadiel, kde byrokracia by mala byť ďaleko menšia. Ale tá otázka, ktorá je stále aktuálna, z ktorej vlastne aj my zápasíme teraz. Možno tej histórii, toto je vlastne ten objekt, ktorý bol netransformujúci sa, ktorý bol, využíval systém pratlového krídla, ktorý bol aerodynamicky veľmi pokročilý, ale bol jednosedadlový. A keď sme to testovali v meste, tak ten pohyb v meste bol veľmi komplikovaný. A vrchola bola nekrytá, to znamená, že ten objekt nemal šancu na to, aby bol využívaný komerčne napríklad. Hoci ergonomicky bol veľmi pokročilý, ale ten užívateľský princíp ho vlastne potlačil a vyradil z nejakej hry. Ale je to ten prístup, ktorý som to môže tá kačica. Že má to v sebe obsiahnuté aj auto a lietadlo, ale sa ukazuje, že skutočne tá univerzita nie je schopná nahradiť špeciálne riešenia, ktoré sú vlastne vytvorené, aby to nebolo handicapované auto, nie handicapované lietadlo. Takže tá druhá línia bola u mňa potom prevážila. Toto bol asi ten druhý koncept, ktorý využíval varovanie, ktoré bolo blízke autu a sa to transformovalo ďalej. Tu vidíte to vlastne tú transformáciu, ako to prebieha, že vlastne krídla rotujú, redukujú plochu a tým vytvárate objekt, ktorý je schopný pohybu po ceste, alebo pohybu po vzduši ako klasické lietadlo, klasické auto. To znamená, to vidíte tie dva diskrétne stavy, ktoré sú pospájane transformáciou. A k tej transformácii som ešte tiež zo pár slov dodal, že transformácia napríklad u Terra Fuji prebieha veľmi dlho. U nás sme si dali limit, do jednej minúty musíme vlastne byť z auta do lietadla schopný. A to sa nám aj podarilo, že vlastne ten proces poletí z kokpitu, bez toho, aby ste vyšli von. A jedným tlačítkom cez procesor vlastne je to schopné riešiť, takže je to. Dokonca dalo by sa to ešte urýchliť aj pod jednu minútu.
Toto bol projekt, teda pokračovanie vývoj v dvojke, to už bola celokarbonová konštrukcia, ktorá mala motor z Hondy. S tým sme lietali a sme prišli na jeden závažný problém, a to bola metodika vzletu, že normálny aeroplán štartuje, takže musíte s trupom zahotovať, to robia všetky aeroplány na svete, Boeingy veľké, aj malé aeroplány, a lietajúce autá, keďže majú 4 kolesa, nie sú schopné tohto pohybu. To znamená, že rýchlosť vzletu bola veľmi vysoká, a to je problém aj teraz, že vlastne rýchlosť vzletu je blízka cestovnej rýchlosti a ten pilot veľmi riskuje, keď ide po letisku 150 a sa to začne odlepovať. To je veľmi už vysoká rýchlosť na to, aby to bol bezpečný proces. Riešili sme to situáciu tak, že sme podvozok dvihli hore, tým pádom to bolo funkčné, ale zase to bolo komplikované riešenie, z hľadiska ďalšieho použitia bolo to ťažké, komplikované. A to sú tie kompromisy, ktoré, keď som spomínal, že som musel urobiť. A vtedy som vlastne si povedal, že budem to riešiť cestou novou, a o ktorom ma napríklad rozhovorili aerodynamické konštruktéry. A to je zmenou rotácie krídla, že som uvoľnil krídlo, ktoré vlastne sa natáča a vytvára vztlak. To je kompletne nové riešenie, ktoré je patentované v súčasnosti. A vďaka tomuto riešeniu sme vlastne predbehli, myslím si, aj projekt Refugia. A vďaka tomu sa odlepuje zhruba pri 90 km rýchlosti, je to schopné už sa odlepiť. Uvidíte neskôr potom na videu, jak to pracuje. No potom môžeme veľmi rýchlo klikať tie obrázky, ten vývoj, ako išli skice. To je vlastne dizajnský proces, že od skic finálnej, alebo teda k tomu riešeniu, ktoré už by malo symbolizovať reálnu formu, rendre. No potom je to troška srandovný obrázok. Na Slovensku nemáme aerodynamický tunel, alebo nemáme veľký aerodynamický tunel. Keď som si omeral niektoré charakteristiky, tak som si robil takýto improvizovaný aerodynamický tunel, kde som to taký megamodel, ktorý mal 4 metry rozpätia, ktorý už veľmi veľa dal informácií, že ako to bude letelo, či je to vôbec reálne. Potom sme robili model radiom riadený. Na týmto sme asi prvýkrát otestovali, že ten koncept je schopný. Napríklad sa dostalo do vzduchu v podobe modelu 1:2. To bol 35-kilový model, čo už bol ako gigantický model. Takže to celkom dobre letelo, tak sme dostali takú odvahu, že má to zmysel ďalej. No a potom sme vlastne založili akoby takú malú firmičku, startup, v tom čase ešte, kde s môjim priateľom Jurom Vaculíkom, ešte ktorým sa poznali do školy, ktorý robil, aj robí v reklamnej branži, ale čo som bol veľmi prekvapený, že som v tom čase vôbec nenašiel podporu napríklad u technikov alebo u iných subjektov, a človek, ktorý prichádzal vlastne z umeleckej branže, bol schopný investovať do toho teda nemalo prostriedkov na to, aby sme sa pohli ďalej. A vlastne odtedy možno aj tak to akcelerovalo celé, že sme mohli kúpiť motor nový a tak ďalej, že ten spôsob založenia startupu, založenia firmy, ktorá už dnes má charakter firmy, bol pre mňa takisto celkom zaujímavé to poznanie. No potom sa vlastne robil taký analogový model, ktorý bol, my sme nazvali, že Hadraplan, ktorý bol urobený z oxidových trubiek, ale ktorý bol plne funkčný. Vlastne s týmto sme aj lietali. A na to sme si otestovali, ako to chodí ako auto, ako to chodí ako lietadlo. A nám vlastne to dalo veľmi veľa informácií, ktoré nebolo možné zistiť výpočtom. Takže vlastne to analogové skúšanie bolo, to prototypovanie bolo veľmi dôležité. Môžeme pustiť to video vlastne. Teď sme testovali v meste, normálne situácie, normálne premáky, zaparkovali na ulici. A tu bola tiež taká fajná anarchia, že to bolo celkom zaujímavé. Ale policajti musí konštatovať, že celkom krajne k nám správali. Takže my s tým behali 130 po diaľnici. A išlo to veľmi dobre. Celkom zaujímavé bolo ísť vedľa auta, sledovať reakcie šoféra, ktorí boli vedľa toho. A to je ten proces transformácie, ktorý je z kokpitu, a tu sa vidíte ten uhol nastavenia krídla, ktorý vlastne umožňuje tomu vzlet za malých rýchlostí. Toto sú úplne historické zábery, to vlastne boli prvé lety, takže vlastne vidíte úplne ešte
projekt, ktorý sme nevideli, ako dopadne. Bolo to dosť aj nebezpečné. No, na podi sa to spravilo veľmi dynamicky, je to blízke lietať normálneho. Tie predpoklady, ktoré sme mali, tak v podstate sa naplnili. Je to schopné pristávať na malej rýchlosti, na travnatej ploche, je to schopné transformácie, to znamená, že tento zdanlivo, ešte nedokonalý výrobok nám dal nesmierne veľa informácií o tej skutočnej povahe toho objektu. Ale čo je pre mňa, teda bolo veľmi dôležité, že sme boli schopní vlastne ísť do konkurencie s tým projektom MIT. Možno takú jednu informáciu, že toto sme zaletali 3 dni pred konferenciou Montreal, čo robila vlastne NASA, kde nás pozvali, lebo vedeli o mne, že robím takéto niečo, tak my boli v kontakte a očakávali, lebo tak som tam mal naplánovať, že tam predstavím len nejaké tvarové štúdie. A som bol zaradený v programe ako posledný a som sa to teda celkom dobre užil, že vlastne sme 3 dni pred týmto zalietali, čo sme tlačili, aby sme to stihli. A keď bola prezentácia MIT, tak tí tam boli takí akože majstri sveta. A potom bol, že to je ešte jeden významný zo Slovenska. A som bol, že no dobré, ale že my máme vlastne lietajúci kus. Tak sme to pustili a to auditorium úplne stichlo a si myslím, že to celkom dobre zafungovalo. Uvideli, že je to ďalej. Aj sám ten speaker z nás sa konštatoval, že sme vývojové hodne ďalej ako ten projekt MIT. Takže možno ďalšie obrázok. Takže ten Montreal bol pre mňa veľmi dôležitý taký medzník, kde vlastne napriek tomu, že sme teda tlačili, aby sme to stihli, čo sa nakoniec aj teda podarilo, že ten výsledok bol výborný, že sme vlastne v societe nejakej, ktorá je, ktorá sa snaží o to vo viacerých krajinách a myslím, že v súčasnosti sme celkom ďaleko. A možno ďalšie obrázok. A čo som bol šokovaný, a čo bol ešte šokovaný Ďuro Vácovi, ktorý je profík v branži, že tá odozva mediálna bola priebeh jedného týždňa úplne extrémna. Že aj na Twitteri všade strašne veľa médií to prevzalo. A čo nás celkom nepotvrdzuje v tom, že tá idea nie je úplná blbosť, že má šancu, aby sa to ďalej vyvíjalo. Dokonca sme boli v správach hlavných amerických, čo nás tiež celkom potešilo. Great line. We wanted flying cars and all we got were 140 characters talking about it. If you ask somebody 20 years, what are you really excited about? Either a flying car or something where you can type in 40, they would have said the flying car. And we're not really talking, I think this is way cooler than Twitter. We should IPO this sucker. To bolo celkom príjemná reakcia. A potom ten vývoj, a potom Montreal, to bolo asi takto úplne presne pred rokom. Z Jurom sme sa robili, keď sa vrátili z Ameriky, že otvoríme šampáňa, že vlastne sme rok po. A ten rok sme celkom dobre využili, že vlastne sme vytvorili projekt Aeromobil 3, ktorý vlastne už predstavuje už finálny prototyp. Jeho hlavný charakter, alebo hlavný takým, je to, že je veľmi ľahký. Že celá tá sústava nemôže mať viac ako 400 kg. To znamená, že to je imperatív, ktorý sa dotýka riešenia dizajnerského. To znamená, že vôbec nepojme cestou ísť klasickým, interiér klasického auta. Bude to všetko riešené veľmi subtilne a z veľmi jemných materiálov leteckých. To znamená, že ten výsledok bude iný ako je auto, ale taký hrubý obraz je tam aj dole v strede. Ten interiér aj hore, to zaťahovanie. To je vlastne taká schéma, je to dôsledne karbonové. A využíva sa všetky technológie moderné, ktoré sú v F1-čkách. Sú to monokoky, vypekané teplote, ktoré sme si vlastne robili ako doma v malej firmy. Vďaka tomu sa podarilo vlastne urobiť aj úsporu hmotnosti, ale to je vlastne aj taký, tá možnosť do budúcna, že môže variovať riešenia a môže veľmi vytvárať aj na mieru. To je vlastne taká predstava, alebo už tá finálna verzia, ako by to malo vyzerať. No a ako to bude vyzerať, dobre, to už porovnáte zhruba za nejaké 3 týždne by to malo byť predstavené, takže, ale bude to veľmi blízke, toto riešenie, ktoré sme mohli publikovať zatiaľ. Toto sú
bočné pohledy. A to vlastně ten systém, jako už, keď to porovnáte, ten model, ktorý som vám prezentoval, ktorý bol pred 10 rokmi, je to už postupené trochu ďalej. A karbon ako materiál nám vlastne veľmi uvoľnil ruky pri kreovaní jej tvaru, kde sa zvolili totálne slobodný už. Takto by mal vyzerať tá finálna verzia, ktorá sa teraz dokončuje vnútra. Bude zavítaná na priebehu týždňa. Včera som chodil na tom priebehu ako na aute, chodí to úplne výborne. Je tam už tá klasická prevodovka, akcelerácia to má fantastickú, lebo to má 400 kg, takže to je veľmi rýchlo, má to 100 kodový motor, takže ten pomer hmoty a výkonu je extrémne vysoký, takže bude to dynamický pohyb veľmi. Ďakujem za pozornosť a toto by som chcel ešte upozorniť, že tam vľavo je môj starý otec, takže tá vaše letectvo je vlastne akoby geneticky daná a škoda, že nežije teraz, že by som to mohol kadežovať. Vývoj, ako je toto podcast 25. roku, kde asi bolo to len pár rokov po Rajkovi, že to krátko dobu, že civilizácia vlastne, čo sa udialo v oboru letectva, že to celkom fascinujúce a vzrušujúce. Ďakujem za pozornosť. Ja veľmi pekne ďakujem za tú super prezentáciu Štefanovi Kleinovi. A teraz by sme pokračovali diskusiou, takže tak ako som spomínala, máte ešte stále možnosť sa pýtať počas toho, ako budeme odpovedať na slido.com, alebo sa kľudne aj prihlásiť a dáme vám mikrofón a môžete spýtať takto rovno. Takže máte niekto otázku priamo a potom začneme s týmito? Chce sa niekto niečo opýtať? Tak ak sa mám vidieť, tak kľudne napíšte, takže môžem zodpovedať teda tie prvé. Takže ja to ešte prečítam, aby to počuli aj ľudia vzadu. Čiže bude aeromobil aj s elektrickým pohonom? Nemyslíte si, že to je budúcnosť? Ja som to už naznačil vlastne aj v tej prezentácii, kde áno, to je náš najbližší cieľ, lebo si myslím, že ten vývoj pôjde tým smerom. Keď bola diskusia o tom, že či používať vertikálny vzlet a tak ďalej, ja si myslím, že obrovský priestor ešte v oblasti klasické aeronautiky krídla a lietadlo má ešte netušené možnosti rozvoja. A keď porovnáte vrtuľník, ktorý má výkon okolo 300 kW a takéto lietadlo zo 100 kW môže letieť okolo 300 až 350 km za hodinu, to znamená, veľmi efektívne sa pohybujete po vzduchu. A to, čo som spomínal, ovzdušie má jednu obrovskú vlastnosť, že krídlo, keď razí cestu vzduchom, vzduch sa spoja molekuly a je to neporušené médium. To znamená, že vlastne vzduch v tomto má obrovskú perspektívu. A problém nastáva na Zemi, kde vlastne použitie klasických palív je z hľadiska environmentálnych problémov, je to negatívny okamih a myslím, že elektrika to odstraňuje. Áno, veľmi na tom intenzívne robíme. Áno, myslím, že tá budúcnosť bude presne v hybridnej schéme klasiky, teda spalovacie motory vo vzduchu a elektriky po meste. Ďakujeme, tak ďalšia otázka. Bude sa aeromobil vyrábať na Slovensku? Myslíte, že sa to bude za pár rokov, ktoré môže stať realitou aj u nás? No, my to koncipujeme tak, že to chceme jednoznačne vyrábať na Slovensku. Samozrejme, ak tá krajina nevytvorí vhodné podmienky, alebo budeme na problémy, tak samozrejme, že aj odídeme z krajiny, ale v prvom rade chceme to vyrábať tu, lebo toto aj vzniklo. A čo je paradoxom, my využívame vlastne infraštruktúru, ktorá je na Slovensku pre nás veľmi prekvapujúco priaznivá, že všetko v okruhu zhruba 100 km sme schopni to vlastne celé vytvoriť, bez toho, aby sme hľadali kooperácie v zahraničí. Že naopak Slovensko v tomto je paradoxne, že krajina, ktorá nemá leteckú históriu, kde má špičkových odborníkov práve v technológiách a práve poštovanie lietadiel. Spojení povedzme s VUT, s Brnom, ktoré je pracovisko-teoretické na vysokej úrovni, ten tým si myslím, že je schopný to dať do kopy a vyrábať bez toho. A koľko takých aeromobilov ste schopní vyrobiť tak ročne, približne? To, tá téma ešte teraz možno predčasná, ale my teraz očakávame nultú sériu, to znamená, ideme robiť prototyp číslo 2, 3. Po
Proto by sme mali mať vlastne ukončený proces, alebo súbežne vzniká proces certifikácie. To, čo som aj spomínal, naša ambícia je vytvoriť kategóriu. Znamená, nechceme ísť do kategórie automobilov, chceme vytvoriť novú kategóriu, tak ako som to spomínal. Kategória motocyklov, kategória automobilov, chceme, aby bola kategória lietajúcich automobilov a jedine za tohto predpokladu sa to dá potom neúspešne vyrábať. A produktivita, že koľko kusov vyrobiť, to je otázka investícií. To nie je otázka celého produktu, to je otázka, ktorá súvisí možno s inými aspektami ekonomickými, ale je to produkt, ktorý je vyrobiteľný a keď je vyrobiteľný v malých podmienkách, vo veľkej sérii je to bezproblematické. Dobre, tak poďme ďalej. Možno sa ešte vrátim k tomu, tam bola taká podotázka, že či teda to bude realita aj u nás a k tomu možno patrí aj to, či vzhľad a prestatie bude aj v budúcnosti iba na letiskách. No, celkom dobrá otázka, lebo s týmto sa zaoberáme veľa, ale možno neviete, ale legislatíva v Európe je taká, že keď sa dohodnete s vlastníkom pôdy, tak môžete na tom kúsku pôdy pristať a odštartovať. To znamená, že to je úplne iná nová situácia, že vlastne sa môže vytvárať infraštruktúra, ktorá môže byť úplne nová, keďže ten objekt potrebuje nás vzhľad do 200 metrov, na pristate ešte menej. To znamená, že 500 metrové kamerové pásy, široké zhruba 20 metrov, to je už letisko. To znamená, že pri pumpách by pôde mohli byť pásy kránaté, kde by sa mohlo pristávať. A ten spôsob akoby priblíženia na letiskách dnes môže automatizovaný. To špechne to umožňuje, že vlastne vy delegujete výkon approachu, delegujete automatom. To znamená, že ten ľudský faktor tam môže byť minimalizovaný, čo je veľmi pohodlné aj pre toho samotného pilota, že vlastne on sa venuje lietaniu voľných priestor, ale keď to zústane, tak vlastne môže to delegovať už to, čo je bežné vo veľkých lietadlách, že vlastne autopilot preberá veľakrát ten proces priblíženia a samotný prístroj, ktorý je už generovaný akoby automatom autopilota. Tak môžeme ísť ďalej. Takže v prípade, že sa aeromobil rozšíri verejnosti, vzniká prehustovanie vzdušného priestoru a tým pádom... Áno, dobre, to otázka. Ide si sa. Samozrejme, že prehusťovanie je problémom, ktorý môže byť, ale to je problémom ľudskej populácie. To znamená, že ako bude stúpať demografická krivka, to má ďaleko veľa faktorov, ale myslím si, že to prehusťovanie, ktoré dnes najprv vnímame vo veľkej doprave, je riešiteľné práve automatizáciou. A v oblasti malého letectva, ktoré riešiť neprebehla, až tým, že sa vytvoria sofistikované systémy priblíženia, tak tá priepustnosť sa môže niekoľkonásobne zvýšiť. Samozrejme, nepredpokladáme, že toto je spôsob riešenia dopravy po celku. Bude to istý segment dopravy, ktorý bude mať svoje špecifika, ktorý bude mať svojho akoby protagonistu, ktorý bude mať rád riziko, bude mať rád dynamický prostriedok a isté to nebude dobrý prostriedok univerzálny pre každého človeka. Tak dáme si posledné dve otázky. Ja sa ešte spýtam takto do publika, či niekto nemá. Ak nie, tak môžeme teda odpovedať ďalšiu. Čiže koľko trvalo vyrobiť MIT funkčný model? Vie vás ešte niekto predbehnúť a stať sa market leaderom? MIT vznikol, myslím, že pred nejakými 6 rokmi ako projekt MIT. Štát do toho napumpol 50 miliónov dolárov, čo vieme, čo teda na tejto diskusii tam oznelo. A ten projekt je dnes istým spôsobom zastavený. Oni publikovali teraz Terapugia nový systém, ktorý bude vlastne používať vertikálny vzhľad. To znamená, že ten ich projekt je akoby zastavený. Vznikla k tomu firma, tí doktoranti, ktorí to riešili, tak založili firmu. Ale čo máme informácie, tak neprebieha ani overovacia séria ešte. Takže je to pre nás takto, my to nechápame ešte v tom priamo mal byť konkurenčnom vzťahu, že my sme všetci akoby pionieri a hľadáme nejaké riešenie a tá konfrontácia tých riešení zaujímavé, že toto dobro družstvo, ktoré my prežívame, ktoré chceme prežívať, lebo nás to zaujíma. A zaista, že či nás niekto vie predbehnúť, to sa môže stať kedykoľvek samozrejme, ale na jednej strane tú skúsenosť a ten čas, tú reláciu čas a skúsenosť, to je parameter, ktorý je veľmi racionálny. Každé automobil, pokiaľ chce uviezť na trh nejakú už vec, ktoré je prepracované, ten čas nemôžete oklamať. To vždy niečo trvá. To znamená, že z tohto dôvodu až tak veľmi sa neobávam, že by sa objavil nejaký výrobca, ktorý by teraz bol lídrom na trhu. Ďakujem.
je to veľmi začiatočný štádia v podstate u všetkých. Takže nás čaká teraz ešte dovyvíjanie legislatívy a ešte minimálne 5 rokov práce na to, aby to mohlo byť súčasťou akoby pre Marky. Ďakujem. Tuto sa niekto chcel spýtať. Podám mikrofón. Opýtať na to legislatívne hľadisko, že či existuje nejaká už európska regulatíva, ktorá sa potom implementuje na jednotlivé členské krajiny, alebo či sa tam postaje na to nejaký problém. No, prvý impuls, ktorý bol v Amerike, kde vznikla kategória Verified Aircraft. A Európa, keď zriadila agentúru EASA, čo vlastne Európska agentúra letecká, tak tento predpis prevzala a je dnes legislatívne prostredie, ktoré pre ultraľahké lietadlá. To je už realita teda v Európe, je to centralizované. Samozrejme, každý štát má právo ešte urobiť produkt na základe národných predpisov, ale budúcnosť bude určite centralizovaná. Je to z môjho pohľadu a z pohľadu výrobcov aj slovenských, je to veľmi prebyrokratizované, že ten predpis nie je priazný nákladný práve pre malého výrobcu. A vstupuje tam aj subjektívny faktor, že kto vám posudzuje ten produkt. To znamená, že je to veľký otáznik je tam. A my z tohto dôvodu, ak by sme rešpektovali súčasný legislatívny stav, by sme nič neurobili. To som to aj preto v tej prednáške dal, že tie detské letá, čo boli zaujímavé, že zmysel pre anarchiu, treba stále mať, dizajner by mal byť aj ten, ktorý je dokonfliktný. Nerešpektovanie súčasného zabetonovaného stavu je podľa mňa veľmi dôležité na to, aby si mohli niečo nové urobiť. Že vždy ten dizajner by mal priniesť riešenie, ktoré je istým spôsobom provokujúce. Ja sa toto pýtal na takej konferencii v Manchester, keď som mal, nebudete mať s týmto problémy. A vtedy som odpovedal tak, že v Anglii, keď došlo auto, tak bol predpis, že musel zastávka pred autom. S takou vlajkou mávať, aby určal, že ide auto. A dnes je Anglia. Znamená, že ja to beriem, je to proces, ktorý má svoje nejaké problémy, ale napríklad vždy to riešia len ľudia. A ten tlak, pokiaľ bude vytvorený, taký istý tlak vytvorili napríklad ultraľahkí letci, ktorí chceli lietať na ultraľahkých lietadlách, že kde išli do takej Amerike, že preleteli s ultraletami v Chicagu okolo riadiacej veže, a vtedy sa už naštvala vláda, povedala, tak musíme to nejaká riešiť a vytvorila kategóriu, ktorá vlastne urobila poriadok v tom. Tak nebraníme sa aj tomuto, že je možné, že prídeme do nejakého konfliktu, alebo že vytvoríme dostatočným lobbyingom priestor na to, aby sa utrala špeciálna kategória. To by bolo to najlepšie riešenie, samozrejme. Ďakujem. Ja by som sa teda ešte chcela opýtať, to sú konečne také dve otázky viac na telo. Či by ste nám povedali, že ako to vlastne prebiehalo z hľadiska vás, že či ste nemali niekedy pocit, že to celé vzdáte? No samozrejme, že... Áno, prvý napríklad, keď som bol taký, keď na tej jedničke som takú haváriu urobil, lebo ja som mal v procese týchto mojich prototypov asi 4 zlomeniny, počul nohy a všetko možné, tak vždy, keď som ležal v nemocnici, tak som mal, že už sa na to treba vykašľať. Tak to je sprievodným znakom a takisto aj to obdobie, ktoré bolo možno prelomové v tom, že to celé bolo financie z rodinného rozpočtu v tom začiatku a veľakrát už to bolo našponované, takže aj logicky. Myslím, že teraz tá situácia trošku preklopila tým, že sa to profesionalizuje a že dáva tomu istý priestor, istý kľud na to, aby sa to produkt mohol dovyvíjať na profesionálnych nejakých základoch. No ale tých situácií bolo veľmi každý má pochybnosti, či je dobrá cesta. Ale práve tie pochybnosti boli vyvrátené v tomto Montreale, že to pre mňa bolo veľmi dôležité, že zrazu som bol v societe, ktorá sa zaoberá tým istým problémom, boli to ľudia, ktorí prežívali podobné problémy a boli sme na také večeri, ktoré organizovala NASA, kde vlastne ten speaker povedal, že si uvedomíte, že tu ste všetci lídri tohto priemyslu novovznikajúceho na svete, sme boli pri jednom stole, to bolo celkom zaujímavé situácie. Vy ste tiež vedúcim ateliéru transportu dizajnu na Košovou. My sme tu vlastne teraz ako Creative Morning z Bratislava aj počas Bratislava Design Week. Tak by sme sa možno mohli spýtať aj to, že čo si myslíte, ako budúcnosť majú vlastne mladí dizajneri na Slovensku, alebo že či máte pre nich možno nejakú radu? Viete, dizajn je ťažko radiť, ale
Ja som tomto som optimista, že tá situácia, ako som aj naznačil, sa výrazne mení. Že tie veľké firmy, ktoré boli po revolúcii, ktoré odumreli, úplne logicky, že netreba mať až možno až takú nostalgiu, taký sentiment, že sme mali prísť. My sme ho mali, bol vynikajúci, ale to, čo nastalo, bolo logickým dôvodom to, že tie výroky boli nekonkurenčné. Či si zoberete tasku, veľakrát ešte 1900 rokov, keď vidíte, tak áno, to bol produkt, ktorý sa tu vyrábal, ktorý mal na jednej strane, mal zázemie inžinierské, ale bolo veľmi problematické naštartovať vývoj nového produktu. To znamená, že ale tá sa situácia radikálne mení z týchto technológií a to je podľa mňa šanca pre mladých ľudí, že nebáť sa a vytvárať a ísť do prototypov alebo ísť do startupov. Tá startup scéna neustále rastie, aj vo svete, aj myslím, že aj tu, a sa vytvára dostatok nástrojov na to, aby možno boli podporené. A to bolo vynikajúce, keby toto sa vláda uvedomila, že to prostredie pre mladých ľudí. Nikto nemusí vytvárať metodiky, nikto nemusí vytvárať zložité schémy. Proste to stačí veľmi jednoduché riešenie urobiť prajné prostredie. Takáto analogia bola napríklad v Prvej republiky, keď Masaryk vypísal napríklad súťaž pre mladých konštruktorov. A vlastne týmto nepatrným impulzom vznikli 4 konštruktorské školy za Bývalej republiky. A to bolo len vlastne impulzom, aké takisto podporovalo mladých konštruktorov. To znamená, že tie subjekty, ktoré hýbu ekonomiku a financiami, by ste mali uvedomiť, že bez tvorivých ľudí peniaze sú ako bajka, nedá sa, že sa stane nepotrebné. Všetko závisí od ľudí, ktorí sú schopní a tvoriví. Takže to si myslím, že aj mladí ľudia by mohli, musia byť aktívni v tom, a oni musia byť anarchisti, ktorí ten problém môže obnažovať. Už dostatok možno situácií, kde je možno povedať svoj názor a hľadať nejaké riešenie. Ďakujem. Máš ešte niekto otázku? Tak. Ja by som sa spýtala si poslednú, keďže téma je farba, že by ste nám povedali, aká je vaša najobľúbenejšia farba, a takisto možno zodpovedali otázku, že kedy ste sa naposledy vyfarbili, alebo my to všetci, čo tu máme na, ako nálepku, tak keby ste zodpovedali túto našu otázku a potom môžeme dokončiť. To si ja príklad, ale paríska modrá je naša farba, to mám rád. A vychádzam sa možno dneska večer, keď popijem trochu šampanského. Tak ďakujem veľmi pekne, Štefan Klein.